Pri príležitosti 120. výročia narodenia a 25. výročia úmrtia Jána Papánka si v Brezovej pod Bradlom pripomenuli tohto slávneho brezovského rodáka formou audiovizuálnej prezentácie v pamätnej izbe Dušana Jurkoviča. Vo štvrtok 17. novembra, symbolicky v deň boja za slobodu a demokraciu, život a dielo Jána Papánka prítomným predstavil Matúš Valihora. Ján Papánek bol legionár, diplomat, medzinárodný právnik a humanista. Podielal sa na formovaní našej štátnosti pri oboch odbojoch, ako legionár pri prvom odboji, ako diplomat zohral významnú rolu pri druhom odboji v čase druhej svetovej vojny. Vrcholom jeho pôsobenia bola práca pri zakladaní Organizácie spojených národov. Ján Papánek patrí medzi tých 14 ľudí, ktorí sformulovali základný dokument Organizácie spojených národov, Chartu spojených národov. V roku 1948 bol Ján Papánek prvý, kto na medzinárodnej pôde OSN podal protest proti februárovému prevratu v Československu a nastoleniu komunistického režimu. The communists seized upon this pretext for the realization of their long premeditated plans and instructions. It is certain that if this opportunity had not presented itself to the communists in February, it would have been made a little later. Ján Papánek pokračoval vo svojej humanitárnej práci aj po skončení druhej svetovej vojny. Ján Papánek zostal v emigrácii v Spojených štátoch amerických a už v roku 1948 založil humanitárnu organizáciu, ktorá sa volala Americký fond pre československých utečencov. Táto organizácia pomáhala ľuďom, ktorí utekali pred politickým prenasledovaním z Československa, nielen z Československa. Organizácia pomohla aj ľuďom utekajúcim z ostatných štátov východnej Európy a neskôr aj ľuďom utekajúcim z miest rôznych konfliktov. Tisíckam ľudí pomohla v 70. rokoch počas konfliktov v Indočíne a Ján Papánek túto organizáciu nielen založil, ale temer 40 rokov aj viedol. Bol členom viacerých humanitárnych a charitatívnych organizácií, môžeme spomenúť napríklad Amnesty International, Medzinárodnú ligu ľudských práv alebo humanitárnu organizáciu CARE. Záujemcovia si môžu prísť pozrieť prezentáciu o Jánovi Papánkovi počas otváracích hodín pamätnej izby.